Prosím ťa, to čo má znamenať? Dušan, povedz mu niečo, lebo mňa z neho porazí. Tommy, ja ti rozumiem, že chceš Vanessu zachrániť, ale toto vážne nie je tá správna cesta. Ale oco, ja som to naozaj ukradol. Fakt? Tomáš, som bol ja? Neblbý. A prečo si to spravil? Tak chcel som to vyskúšať. Aké to je? Niečo ukradnúť? Tomáš, ja ti neverím ani slovo. Dostaneš dvojku zo správania, to ti naozaj Vanessa za to stojí? Ale... Počkaj, niečím ťa vydiera. Ty sa jej bojíš? Ja som tu jediný, kto sa jej tu nebojí, na rozdiel od vás. Prosím. Kradal som ja. Tak to, ako som povedal, to je genetika. Naivný otec, naivný syn. Lenže našťastie tvoj otec zo svojich senách zachrániť Tótovú už vytriezvel. A ja dúfam, že sa to čo najskôr podarí aj tebe. Tak teda ako? Môžeme spísať tú zápisnicu, pán riaditeľ? Ale áno. Píšte si, čo chcete. Keď to chalan chce...